Vítajte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. V dnešnom vysielaní sme pre vás pracovali témy, ktoré by nemali uniknúť vašej pozornosti. Začína sa pondelkové hlavné spravodajstvo televízie Turiec. Na gymnáziu sa konala prednáška v rámci projektu vedeckej dielne Onkológia. Hokejbalisti Diakovej si po samostatných nájazdoch poradili so súperom z Ružinova. Maticu Slovensku od novembra reprezentuje nový predseda. V útorok sa v sobášnej miestnosti susedných Vrútok stretli tamojší poslanci na prvom tohtoročnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Po správe o plnení uznesení si poslanci vypočuli a následne schválili tohtoročný plán práce jednotlivých komisií, teda Komisie kultúry, školstva, mládeže a športu, Komisie finančnej a správy majetku, verejného poriadku a cestovného ruchu či Komisie sociálnej, zdravotnej a bytovej. Hneď potom patrilo slovo hlavnému kontrolórovi, ktorý predložil sumárnu správu o výsledkoch kontrol za minulý rok. Rozsah kontrolnej činnosti, ako aj plnenie jednotlivých kontrol, boli vykonávané v súlade s plánmi kontrolnej činnosti, tak ako boli schválené mestským zastupiteľstvom. Boli vykonané kontroly na základe ukladacích uznesení, kontroly vykonané podľa osobitných zákonov a kontroly vykonané inými kontrolnými orgánmi. Hlavný kontrolór mesta ďalej informoval aj o vykonaných kontrolách za ostatné obdobie a slovo mu patrilo aj pri ďalšom bode, hovoriacom o vybavovaní podnetov, sťažností a pripomienok občanov. A v roku 2017 bolo 20 evidovaných sťažností. Z toho boli opodstatnené 4/2. Vysvetlím, /2 je z toho dôvodu, že zákon po novele o sťažnostiach stanovil, že pokiaľ je vybavenie sťažnosti, má viac častí a jedna časť je opodstatnená, táto sťažnosť sa eviduje ako opodstatnená. Neopodstatnené sťažnosti z tých 20 boli 7, na odstúpenie inému orgánu bola jedna sťažnosť na regionálny ústav verejného zdravotníctva a odložených sťažností bolo 8, z toho jeden bol anonymný. Ako ďalej informoval hlavný kontrolór, sťažnosti smerovali prevažne na riešenie susedských vzťahov, podnetov, pripomienok, vyjadrení, poukazovania na životné prostredie, voči zamestnancom úradu a činnosti vedenia školy. Čo sa týka petícií, tie boli v susednom meste v minulom roku evidované 2. Prvá sa týkala hlučnosti v tamojšom rokovom klube a v druhej petícii sa obyvatelia Vrútok podpísali pod zrušenie zákazu státia na ulici Republikánskej. V ďalšom bode si poslanci vypočuli plnenie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta za uplynulý rok. Podieľali sa na jeho vypracovanie všetci referenti mestského úradu, ako aj jednotlivé zložky rozpočtových organizácií, ako je senior a základné školy, vrátanie sociálnych služieb, je tam dosť veľa tých častí, čo sa týka sociálnej oblasti, marginalizovaných skupín, či deti, takže snažili sme sa tam spísať všetko, čo sme v tomto roku predchádzajúcom zrealizovali. Hneď na druhej strane bývaní píšeš to, čo som chcel ja dať na decembrovom zastupiteľstve do prepracovaného väzenka. Tuto je, že o nájomné byty by mohli žiadať aj iní občania ako občania vo Vrútkach s minimálnym jednoročným trvalým pobytom. Predložím toto väzenko na aprílové zastupiteľstvo, bo by som ho možno predložil aj na toto zastupiteľstvo, ale vzhľadom k tomu, že je tá 15-dňová lehota na vyvesenie, by som to nevostil, preto budem ho riešiť až na aprílovom zastupiteľstve. Ďalej bola na programe detailne spracovaná správa mestskej polície, ktorá porovnávala kvalitatívne parametre kvality výkonu služby za roky 2015, 16 a 17. Ďalej v správe je ešte ako príloha aj vyhodnotenie preventívnych aktivít, ktoré sme vykonávali v základných a materských školách. Posledný list je taký súhrn ešte z tých ďalších akcií, ktorí vyplývajú z činnosti mestskej polície, kde sú teda uvedené veci v počte, ktoré boli vykonané za obdobie roku 2017. Chcem sa poďakovať pánovi náčelníkovi za to, že v roku 2017 kontinuálne prebral vlastne to, čo
čo tam bolo dôležité, a že mestská polícia na Hrudkách si plní nielen teda on sám, ale aj celý kolektív, pretože vždy, keď sa niečo zomelie, tak oni to prídu promptne vyriešiť, nieraz som s nimi telefonoval. A myslím, že viacerí z nás, čo sme tu na, no, dávali podnet na mestskú políciu, a oni boli aspoň v mojom prípade, ale aj v iných, čo som sa rozprával u nás na Vrútkach, v našej časti, promptní. Takže ja iba také jedno drobné ďakujeme za prácu. Ďalej bola vyhodnotená futbalová sezóna, sezóna plaveckého a vodnopolového klubu. Poslanci si schválili prísediacich na okresnom súde. Na programe bol štatút knižnice Hany Zelinovej, zadanie urbanistických štúdií, ale aj ďalšie body. Na ďalšom riadnom rokovaní by sa poslanci podľa schváleného plánu práce mali stretnúť 24. apríla. Pre študentov gymnázia Viliama Pavlínyho Tóta bola minulý týždeň pripravená prednáška s odborníkmi o onkologických ochoreniach. Biomedicínski pracovníci Slovenskej akadémie vied už 8 rokov realizujú projekt s názvom Vedecké dielne onkológia. V rámci nich sa zúčastňujú prednášok so stredoškolákmi, kde sa sústreďujú na viaceré oblasti súvisiace s týmto zákerným ochorením. O tom, čo vlastne rakovina je a ako sa brániť, respektíve čo človek môže pre seba urobiť, aby jednak znížil riziko, že ochorie na toto ochorenie, alebo ako zabezpečiť to, aby v podstate tá rakovina bola čo najskôr zachytená, lebo samozrejme, čím skôr je toto ochorenie zachytené, tak potom je tým väčšia šanca na úspešnú liečbu a úplné vyliečenie. Prečo ste sa zamerali práve na takúto skupinu stredoškolákov? Stredoškoláci sú v podstate tá skupina, ktorá je súčasťou budúcej generácie a ktorá môže niečo zmeniť na tom, akým spôsobom žije. Ja si myslím, že to bolo veľmi náučné a hlavne aj pre tých, ktorí vlastne nemajú rakovinu, ale ich rodičia alebo starí rodičia ju majú. Tak myslím si, že bolo to veľmi ponaučenie o tej prevencii. A taktiež si myslím, že aj ostatní si z toho zobrali vlastne veľa. Hodinu vedeckej onkologickej dielne pritom okrem študentov veľmi pozitívne vnímal aj samotný učiteľ biológie, ktorý, ako sám povedal, čím viac takýchto prednášok pre všetkých stredoškolákov, tým lepšie. Aby vedeli sa zorientovať v živote mladí ľudia, aby tie príčiny rakoviny, ktoré tu boli spomínané od týchto pracovníkov Slovenskej akadémie vied, si uvedomili a vyhýbali sa im. Vzhľadom na to, že proces rakoviny je dlhodobý proces, že to nie je, že zo dňa na deň človek ochorie na rakovinu, tak keď zaujme určité životné návyky, môže znížiť práve riziko, že ochorie na toto ochorenie, alebo tiež je dôležité, aby tí mladí ľudia potom šírili vo svojom okolí osvetu a napríklad vypurcovali svojich rodičov, že aby vyhľadali tú lekársku pomoc v prípade, že majú nejaké podozrenie na to, že by mohli byť chorí napríklad na rakovinu. Hovoríte, že chodívate takto už 8 rokov. Zaujíma ma, aká je tá spätná väzba od týchto mladých ľudí? No, myslím si, že všetkým študentom sa to páči a že naozaj hlavne tí, čo sa chcú aj zamerať napríklad na biológiu alebo lekárske vedy, majú takú možnosť vidieť, že čo sa vlastne potom dá s takýmto štúdiom robiť. Myslím si, že by sme takéto prednášky na našej škole mohli mať častejšie. Čo konkrétne si zobrala napríklad ty z tohto dnešného stretnutia? No tak samozrejme, že budem uskutočňovať tú prevenciu proti tejto rakovine, pretože môj dedo mal rakovinu žalúdka. Pre mňa je to už pochopiteľná záležitosť aj tá prevencia, lebo už mám určitý vek, že sa viem zorientovať v týchto problémoch, ale vidíme to dennodenne a čítame a pozeráme tú televíziu, vidíme, koľko ľudí zomiera na tieto choroby. Tak prevencia vlastne znamená zníženie rizika tej rakoviny napríklad rôznymi faktormi, ako napríklad únikom z prostredia pasívneho fajčenia, alebo tým, že prestanete fajčiť, alebo piť alkoholické nápoje. Dúfam, že vlastne tento náš projekt Vedecké dielne onkológia pomohol niektorým pacientom sa skôr dostať lekárovi a v konečnom dôsledku k úspešnému vyliečeniu. Od polovice novembra minulého roka má Matica Slovenska nového predsedu.
O zvolení Mariana Gešpera rozhodlo valné zhromaždenie Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši ešte 11. novembra. V tajných voľbách mu hlas odovzdalo 258 delegátov, čo predstavovalo viac ako 67% oprávnených voličov. Jeho protikandidátom bol člen predsedníctva Matice Roman Michelko, ktorému dôveru prejavilo 127 voličov. Myslím si, že moja taká matičná minulosť je dostatočne známa. Ja som vo svojom matičnom živote pomyselnom vlastne nemal žiadne skrátky. Začínal som v roku 2002 ako radový člen mladých matičiarov. Neskôr som bol až o pár rokov zvolený v roku 2005 za predsedu miestneho odboru, neskôr za člena krajskej rady. Takže moja vlastne taká kandidatúra bola vývojová a prirodzená postupne. Má celkový matičný vývoj vlastne smeroval ku kandidatúre na túto funkciu. Ako prezradil advokát a bývalý druhý podpredseda Matice slovenskej, pre neho samotného bola kandidatúra akýmsi vyústením dlhoročnej práce, ktorú vykonával v prospech tejto ustanovizne a za samotným zvolením vidí potrebnú generačnú výmenu. Marian Gešper sa totiž stal najmladším predsedom Matice slovenskej v histórii. V dnešnej dobe, keď je vlastne tá mladá stredná generácia viditeľne chýba medzi tými národnými elitami, spoločenskými, kultúrnymi, tak sme sa rozhodli my, bývalí vlastne funkcionári Mladej Matice, aj predniesť svoj vlastný pohľad, aj víziu na Maticu Slovensku. A to ma nakoniec viedlo k samotnej kandidatúre. A čo vás ako mladého človeka vôbec viedlo do Matice slovenskej? Myslím, že u mňa je taký neutichajúci záujem o slovenské dejiny. A dá sa povedať o postavenie dejiny aj iné slovenského národa v strednej Európe. Tieto veci ma zaujímali naozaj od možno až raného detstva. Tam sa našli tie korenie toho citového vzťahu národnému hnutiu ako takému, ak Matici slovenského. Matica slovenského v tomto ohľade je významný reprezentant tých národných súvislostí. Čím ste sa snažili presvedčiť, že práve vy budete dobrým predsedom Matice slovenskej? Pre všetkým operatívnymi riešeniami aktuálnych problémov Matice slovenskej. A zviditeľne Matice slovenskej mediálnom informačnom priestore Slovenska, nástupe mladej strednej generácie, podpore členskej základne, miestneho odboru, umeleckých kolektívov, ktorých máme ešte stále 240 a pracujú spolu so 490 miestnymi odbormi. Medzi ďalšie priority nového predsedu patrí zásadné posilnenie členskej základne, čo sa už deje, ďalej profesionalizovať reportáže, čo sa už rovnako darí, no a do popredia chce dať matičnú vedu, ktorá je pevnou súčasťou matičného života už od 19. storočia. Čo budete ako predseda robiť preto, aby sa naozaj tej Matici slovenskej vrátil ten punc, ktorý si naozaj zaslúžil, lebo povedzme si úprimne, že možno, že v súčasnosti je skôr tak popredkávaná rôznymi kauzami? Matica slovenská sa vracia, hovorím preto, že sa vracia, že to robíme aktuálne už dnes, vracia sa svojej serióznej konzervatívnej činnosti. Nie sme politickou stranou, hnutím a daným veciam a kontroverziám sa už nebudeme venovať. Našim polom pôsobnosti je kultúra, veda, umenie, folklor, členská základňa. Našimi prirodzenými spojencami sú občianske združenia, ktoré nepôsobia na politickom poli. Prirodzenými spojencami sú cirkvi, slovanskí, kresťanskí a národne orientované, dá sa povedať, spolky. A ak Matica udrží tento kurz, verím tomu, že aj to meno sa zásadne zlepší. Možno akým spôsobom budete pracovať aj s deťmi a mládežou, aby sa teda naozaj, tak ako my sme sa kedysi učili v škole, o čom je Matica slovenská, aby sa to učili opäť aj oni, alebo teda respektíve, aby to teda naozaj brali ako tú našu národnú hrdosť. Matica slovenská má určité možnosti pracovať so slovenskou mládežou a deťmi ako takými. Máme zaujímavý odbor Mladá Matica, ktorý je svojím spôsobom vlajkovou loďou našej činnosti, organizuje národné zrazy, rôzne stretnutia, výlety národným kultúrnym pamiatkam. Za veľmi významnú považuje nový predseda podporu umeleckých kolektívov, ktoré disponujú mnohými folklórne orientovanými mladými ľuďmi, či podporu rôznych mládežníckych klubov. Tu však Marian Gešper zdôraznil, že v tomto smere Matica slovenská môže nahradiť štát. Nový predseda Matice slovenskej nám porozprával aj o achilovej pete ustanovizne, teda o národnom poklade, ale aj o aktivitách, ktoré Matica pripravuje počas celého roka. Viac o tom prezradíme v našom nasledujúcom spravodajstve. Olympijský duch zavládol nielen na Ďalekom východe, ale aj na základnej škole Jozefa Kronera. Učitelia sa inšpirovali touto svetovou športovou udalosťou a usporiadali v piatok pre deti zimný olympijský deň. Školáci tak mohli zažiť pravú športovú atmosféru, plnú nielen súťaženia, ale aj zábavy. Veľkú radosť urobila všetkým aj pani Zima. Práve v deň olympiády nadelila bohatú snehovú nádielku.
Piatkové husté sneženie privítali deti prvého stupňa zo základnej školy Jozefa Kronera s veľkým nadšením. Zimná olympiáda tak odštartovala vo veľkom štýle, a to vstýčením vlajky, zapálením olympijského ohňa a zložením sľubu. V mene všetkých športovcov zimnej školskej olympiády sľubujem, že budeme rešpektovať pravidlá hry a budeme hrať fair play. Inšpirovala nás hlavne udalosť, ktorá teraz prebieha v celom svete. Sú to zimné olympijské hry v Koreji a chceli sme ukázať našim deťom, ako sa to dá zorganizovať aj u nás na škole. Deti sa pripravovali, rozprávali sme si o olympijských hrách, mali sme prezentáciu, ktorú deťom robili starší žiaci, o rôznych olympijských symboloch, pripravili si vlajku svojej krajiny, svojej triedy. Olympijské súťaženie sa začalo krátkou rozcvičkou. Chceli sme mať disciplíny, podobné disciplínám zimných športov, ale keďže počasie nám neprijalo, museli sme ich trošku obmeniť a prispôsobiť podmienkám. Tu v telocvični majú prekážkovú dráhu a beh na lyžiach, alebo biatlon. Vonku majú skok z výšky do diaľky, hod palicou do diaľky, tlačenie na boboch, ťahanie nákladu, triafanie na cieľ a hokej. Deti sa s nadšením pustili do zdolávania všetkých disciplín. Za športové aktivity na jednotlivých stanoviskách zbieral každý súťažiaci body. Ja som súťažila v hokeji a v sankovaní. A hokej, no tam sme robili, že sme museli streliť do bránky a ak si strelil, tak si získal 3 body. Prekážky boli, že tam bol poskladaný to olympiácké a co sme mali preskakovať. Prvé bolo sankovanie a druhé pôjdeme ťahanie vozíka. Môj kamarát ma tlačil a potom sme sa vystriedali. Takže hod do cieľa, tam sme vlastne hádzali do 2 kruhov. Keď hodíme do toho menšieho, tak získame 50 a keď do väčšieho, tak 10. Ja som získala tých 110. Pretekári si zmerali sily aj v ťahaní nákladu. Povzbudzovanie sa ozývalo celým areálom školy. Veľmi dôležité bolo aj dodržiavanie pravidiel súťaženia, na ktoré dohliadali deviataci. Každý má vlastné olympijské pravidlá, každé stanovisko má vlastné, ktoré sme si povedali predom. Máme tu nák hráčov, ktorí musia proste hrať podľa pravidel. Ak niekto nehrá, bude upozornený, po druhom upozornený, ide von, je vylúčený. Odvaha a šikovnosť deťom vôbec nechýbali a všetkým sa športový deň páčil. Je tu výborne, tento deň nám vyšiel a všetky hry sú zaujímavé a dobré. Je veľmi dobrý a ešte aj sneží. Nemuseli sme sa učiť a je to dobré. A je to ako také dobre na scelenie tej triedy, kamarátstva, je tu aj fair play. Hlavnou myšlienkou detskej zimnej olympiády bolo motivovať deti k pohybu a urobiť im radosť. Všetci sa riadili heslom, dôležité nie je vyhrať, ale zúčastniť sa. V piatok bol v Kolkárni v Priekope slávnostne zahájený už 14. ročník Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Len v stredu sme v rámci slávnostného oceňovania športovcov spoznali najlepších a najšikovnejších rekreačných olympionikov uplynulého roka, aby 2 dni na to vo veľkom odštartoval nový ročník. A teda víťazi môžu zbrojiť na ďalšie prvenstvá a tí, ktorým sa až tak nedarilo, majú možnosť vylepšiť výsledky. Prvým kolom sú kolky. V tejto kolkárni sa stretávame už teda po 14. krát. Dopoludne patrí vždy základným školám. Ako sami vidíte, je ich tu teraz tak poriadne, naraz sa nahrčili. Aj keď my sa snažíme vytvoriť si časový harmonogram, aby nevznikali nejaké organizačné problémy. Ja osobne mám pocit, že ja som tu toľkoto detí naraz ešte nevidela, tak ja neviem, či dnes zlámeme nejaký rekord. Ja dúfam, že ho zlomíme, my sa o to snažíme každý rok, uvidíme, ako to dopadne dnes. Kolkáreň je otvorená do 17. hodiny. Popoludní samozrejme očakávame verejnosť, rodičov s deťmi aj seniorov a ten rekord budeme vedieť naozaj, až keď sa zatvoria dvere dnešnej kolkárne. Celko som bol dobrý. Koľko si nazbieral bodov? 50. Super.
A bol si poprvý raz na kolkoch, alebo už si to hral aj predtým? Už som to aj hral predtým. Veľmi dobre. No, treba sa to zhazovať tak, že musíte mať rozkočené nohy, lebo tak je to najľahšie. Nie je to veľmi ťažká gula? Nie. Som si tu všimla, že tu máme množstvo detí, ktoré bežne stretávame aj na ostatných pretekoch, na ostatných disciplínach celoročnej olympiády, čiže myslím, že vás ako organizátorov to môže len tešiť. Ja dúfam, že pri tých rozhovoroch, čo vám poskytovali, tie malé deti sa priznali a nebáli sa povedať, že sú aktívnymi športovcami a že chodia aj na ostatné kola našej Martinskej celoročnej olympiády. Nebolo to poprvý raz a strašne ma baví šport. Ktorý najviac? Všetky. Priekopská kolkáreň v piatok naozaj doslova praskala vo švíkoch, lebo ako sme sa dozvedeli a nakoniec aj neraz presvedčili, práve toto je disciplína, ktorá je pre malých športovcov jedna z tých najatraktívnejších. A ten dôvod je úplne jednoduchý. Kolky, lebo to myslím, že zvládne každý, na to nepotrebuje špeciálne ani nejaký nástroj alebo športové náčinie. Takže ten, kto má chuť, príde a vlastným telom a vlastnou šikovnosťou dosiahne určite dobrý výsledok. Som si ale všimla, že aj vy ako organizátori vo veľkom tým deťom pomáhate, že naozaj dávate mnohé rady, akú techniku použiť, aby boli naozaj čo najlepší. No, je ešte len dopoludne a mne už troška zlyháva hlas, lebo naozaj sa snažíme, aby tie deti tu len neprišli masovo niečo si odhádzať a len odísť zo školy, ale naozaj, aby troška pochopili systém tej hry a aby ich to ťahalo v budúcnosti navštíviť kolkáreň aj mimo našej Martinskej celoročnej olympiády. Dokonca jedno dievčatko mi dneska povedalo také natešené, že sa jej to veľmi páči a že určite sem príde s rodičmi a to nás najviac teší. A povedzme ešte, aké sú vaše skúsenosti v tých popoludňajších hodinách? Chodí aj tá verejnosť? Verejnosť chodí, dokonca minulý rok sa nám stalo, že bol okolky taký veľký záujem, že sme nezvládli organizačne prijať taký počet ľudí a museli sme už pred 17. zatvoriť a zamknúť dvere, lebo by sme neuspokojili všetkých, čo nás veľmi mrzí. Tak dúfam, že tento rok sme sa lepšie pripravili. Čo hovoríš na to, že naše mesto usporadúva takéto podujatia, že sa môžeš počas roka venovať mnohým disciplínam a potom nakoniec môžeš byť aj najlepšou olympioničkou? No, veľmi rada. Budeš bojovať o ten titul? Áno. Kolkami to teda odštartovalo a všetci priaznivci celoročnej olympiády vedia, že hneď na jar, keď sa oteplí, budú mať príležitosť ukázať svoju kondíciu a vytrvalosť v druhej disciplíne, ktorou je beh. Dnes je ešte prískoro hovoriť, či sa bude behať opäť na atletickej dráhe na severe, alebo sa bežci vrátia do Múzea slovenskej dediny. No dôležité je, že behať sa bude a ako sľubujú organizátori, všetci sa všetko dozvedia v dostatočnom časovom predstihu. Po dvoch mesiacoch zimnej prípravy odštartovali jarné zápasy hokejbalovej extraligy. V sobotu sa odohralo v poradí už 18. kolo. Turčianske družstvo HBK Ďaková nastúpilo do duelu s bratislavským Ružinovom. Ďaková v náročnom dueli napokon zvíťazila v samostatných nájazdoch 3-2. V úvode prvej tretiny sa darilo hosťom, keď v tretej minúte otvoril skóre hráč bratislavského tímu Polák. Ďaková sa po prvom inkasovanom gole snažila strelecky presadiť, avšak vyrovnať stav sa im nepodarilo. Do druhej tretiny nastúpil intenzívne bratislavský Ružinov, vyvíjali tlak a rozbehli kolotoč striel, ktoré brankár Murček zneškodnil. Do šance sa dostala aj Ďaková, avšak strela bránu tesne minula. V 18. minúte sa muselo turčianske mužstvo brániť. Bratislavčania hrali presilovku veľmi iniciatívne, avšak nepodarilo sa im skórovať. O pár minút neskôr sa vylúčovalo aj na strane súpera. Ďakovčania však presilovku nevyužili. Do konca druhej tretiny mali hostia výraznú prevahu. Brankár Murček podržal svoj tím a predviedol pár výborných zákrokov. Ďalšie góly padali až v tretej tretine. Vyrovnávajúci gól strelil v 34. minúte zápasu Talapka a Ďaková sa tešila zo stavu 1-1. Druhým gólom posunul Bratislavu opäť do vedenia Polák. Ďakovej sa však počas presilovej hry v poslednej minúte zápasu podarilo streliť z hokejky kohúta vyrovnávajúci gól. Víťazstvo spečatil až v samostatných nájazdoch Švadlenka. Ďaková vyhrala nad bratislavským Ružinovom 3-2. V sobotu odohrali zápasy aj ďalšie turčianske extraligové týmy. ŠKB Martin zdolal v samostatných nájazdoch Pruske a vyhral 3-2 a Kometa Vrútky podľahla
Skalici po predĺžení 2-3. V nasledujúcu nedeľu hrali EŠKB Martin a Skalica. Víťazstvo patrilo Skalici, ktorá porazila Martinčanov 7-2. Nedeľný duel sa odohrával aj medzi Diakovou a LGAB Hokej Bratislava, v ktorom prehrala Diaková 0-3. V celkovej tabuľke extraligových tímov je Kometa Vrútky na 2., EŠKB Martin na 8. a HBK Diaková na 11. mieste. V závere dnešných správ mi už neostáva nič iné, ako sa s vami rozlúčiť. Avšak pripravujeme nové príspevky, ktoré by nemali uniknúť vašej pozornosti a ktoré vám prinesieme už túto stredu. Dovidenia.